Čaute všetci u nového videjka. Dneska tu máme kolanice, tak nemám čo zdržovať a ideme na to. Dávajte prosím lajky a odber. Wow. Pardon. Oh my god, to nedám. Uí! Do ríči. Ne. Škoda, že som si minul Robloxy. Nechápem, prečo mám na to resetro. No, ja som sa sem resetol. Do. Prdele. Ooo. Poďme. Prsti. Hen tam si to zapamätáme. Tu budeme musieť trošku pribrzďovať. Brzdi, Dorič. Brzdi. Okay. Brzdi ti hovorím. Ne, a teraz kúkajte ľudia. Teraz. Slowness. Prečo som nedostal slowness, chápete? Počkaj, čo je tam za značku? Slow, okej, pomalinky. Držte papulky. To si robíte srandu, asi urobím pokračovanie, lebo ja na toto nemám nervy. Dobre, dám tomu ešte nejaké 3-2 pokusy a potom môžeme urobiť pokračovanie ľudia. OK? Možno aj s mojim mojim bratom urobíme pokračovanie. Ešte neviem. Ideme. Ne. Kúkajte. No, napad, skúsime toto. Že keď pôjdeme najrýchlejšie, čo sa stane Zase všetci čakali. Videli ste tie kúsky? Enter. Počkaj, čo urobím? Enter. Teraz. What the heck? Ja to potrebujem dať. Ja to dám. Kúkajte ľudia. Maličky. Yes. Nepočúvajte ich, okej? Čo sa stalo? Poď. To je celkom dobrá. Tam je môj vozík. Pridaj, hovorím. No konečne. Mobilný telefón tu išiel. Prišiel tu akurát môj kamoš ľudia, pozdravte. Čau. A zahráme si túto hru. Lukas, pripoj sa prosím na mňa. Ja akurát som zomrel, OK. Tak. Asi urobíme za chvíľu pokračovanie. Tak, ľudia, čus!